dievča baví v tom zelenom háji. Prišli k nemu tria mládenci, poď ty dievča s nami. Prišli k nemu tria mládenci, poď ty dievča s nami. Keby s nami išla, kam ich baví dala, pustím baví pod vočkami a ja pôjdem s vami. Pustím baví pod vočkami a ja pôjdem s vami. Becko, ako sme na to? Ideme si zaspievať? Hej, dvaja. No dobre, tak to vyskúšaj. Som zvedavý, ako ste na to. Bude to jednoduché, budeme iba zjapať a kričať. Hej! Teraz vy! Viem, ktorí pili, hej? Dobre, no a teraz skúsime, že si ideme zaspievať všetci. Hej! Hej! Ale všetci! Už teraz vieme, ktorí nepili, no. Dobre, skúsime to teraz ináč. Teraz budú spievať dámy, dievčatá, áno? A ty nerev, baby, hej? Bavíme sa o babách. Dievčatá, dámy, ideme na to. Hej! Dámy, ideme! Už viem, čo spravím. Kúpime autobus a budeme mať taký devčenský spevácky zbor, aby sme ich vláčili so sebou. No keby sme zbavili, zobrali so sebou takých krikľúňov, to by asi nebolo povedať. Dobre, teraz sa pripravujú chlapi, ale riadne sú tu prvé, nech sa tu skaly otriasajú. Ideme na to! Hej, chlapi! Krásne, ale autobus bude pre dievčatá. Ideme na to! Páslo dievča baví v tom zelenom háji. Prišli k nemu tria mládenci, poď ty dievča s nami. Prišli k nemu tria mládenci, poď ty dievča s nami.
publikom a s dnešným dňom v rámci Beckovských slávností veľmi fajn. Hrali ste možno niekedy v rámci tej svojej 30-ročnej kariéry na podobnom mieste, ako je túto dole pod hrad? Už sme hrávali všade, kde možno, už sme dokonca aj tu v Beckove hrali, ale sú to naozaj krásne pocity, keď človek vidí aj tých ľudí, ale za sebou má aj takúto scenériu, je to úžasné. To je ako keď hráme u nás niekedy v Terchove a vidíš tam, ja neviem, Rosutec alebo nejakú rovnú horu alebo iný kopec. Ako by ste zhodnotili, vy ste 30 rokov na scéne, tú kondíciu vlastne po takejto dlhom období, že ako sa vlastne kapela cíti? Díky za otázku. S tou kondíciou to asi vidieť, tak? No umenie vlastne vydržať 30 rokov, to je asi najväčšie. A to by som aj neriešil nejaké kondičné veci, to je skôr láska k hudbe. To je asi základná kondícia, ktorá môže prekonať ešte možno niekoľko rokov. Takže to je vlastne aj recept, ako sa dá vydržať veľa rokov byť na scéne, na placi. No, povedal všetko Palino za nás, čiže tam hlavne je aj tá súdržnosť tej kapely. Veľký problém je vždy v kapelách to, aby sa tí ľudia stretli, aby vydržali. Ako povedal Palino, my sme sa stretli a selektovalo asi prvých 10 rokov a už sme vlastne naozaj neuveriteľných 30 rokov spolu, takže ja som veľmi šťastný, že to funguje, že môžeme zabávať ľudí a že stále hráme.